Čaute, dneska tu mám tento nôž, ktorý je tiež dosť známy. Je to Condor Bushlore. Ja som ho teda kúpil z druhej ruky, preto má tieto značky na ručke. To asi robil predchádzajúci majiteľ. Ale nôž vyzerá fakt ako nový. Púzdro celkom pekné. Nie je ani moc mäkké a nôž tam drží tak slabšie, ale drží to tam, takže asi OK. Nie je to teda šité, ale je to pripnuté týmito cvokmi alebo pevnými spojmi, na rozdiel od klasických púzdier. Tak čo sa týka noža, tak nôž váži 148 gramov a hrúbka čepel sú 3 mm. Oceľ by to malo byť 1095 uhlíkovka. A nie je to podložené ani G10, ani fibrom. Ja som popravde ten nôž kúpil len kvôli tomu, aby som ukázal, že nie je moc dobrý. A bol za dosť dobrú cenu, tak som si ho kúpil. Ale za tie ceny 70 €, za ktoré sa to bežne predáva, tak to si myslím, že to je šialenosť. Pretože sú aj oveľa lepšie možnosti za tie peniaze. Toto je teda nejaká surová lieska, ktorú len skúsim prepoliť. Ako nôž ide do toho rezu, i keď je to také relatívne nízke skandy. Vyzerá to, že je to brúsené, ale je to ako keby duté, pretože to bralo len tú hranu a ostrie. Takže ale ako nôž reže, to nemôžno zase povedať, že by nerezal. Aj prstom. Ale čo sa mi nepáči na ňom je ten tvar. Tá vypukla čepel a tá strašne dlhá ručka, ktorá je tiež tak divne tvarovaná. Pretože keď ten nôž držím, tak ho budem držať takto a je tam dosť veľký kus, ktorý je tam zbytočný. To už vidno, keď si pozrite špecifikáciu toho noža, papierovú, a je tam celková dĺžka ručky. To je taký. Dá sa to samozrejme rezať aj takto. By som chcel, tak aj také jemnejšie.
Toto je teda mokrá lieska. Takže vidíte, že nôh samozrejme reže. Dá sa to držať aj v tej ruke. Ale myslím si, že za tie peniaze sú aj lepšie možnosti ako toto. Skúsime nejaké suché drevo. Čo som tu našiel? Dá sa s tým aj dajú sa s tým samozrejme robiť aj hobliny s každým nožom. Poďme zabrať do toho suchého. No to je už také minimálne na poruchu, je moc sprachnené to drevo, ale vidíte, že dá sa. Čo sa mi na tom noži páči je, že má tú hrúbku len 3 mm, vďaka čomu má to nož dobrú váhu, relatívne 148 gramov. Keby bola tá ručka trošku kratšia, nebol by to vypuklé a by to možno trochu inak tvarovaná tá ručka, tak by to bol celkom dobrý nôž. Ale za tých 70 € to podľa mňa nestojí.